Cyrus bratu, dneska cvičím nohy. Obeče mi nechcelo, vonka 30 stupne, masaker, ale som sa povedal, že takých 5, 6, 7 minút tréningu zvládnem, není problém. Takže nohy, začíname hamstringami. Na adaptere mám naloženo 30 kg a podarilo sa mi nejakých 12 opakovaní. Už pri peršom opakovaniu som čul, že me lapil krč do hamstringu. Kus nepríjemné, ale som to rozchodil, rozkopal som to a išlo to dobre. Takže toto bol perší cvik. Úplne som išiel do zlyhania, to sa podarilo. Pri týmto cviku je to celkom ľahké, tam není co riešiť. Druhý cvik som vyskúšal dať nové. Sú to vlastne drepy so činkou nad hlavu, takzvané weightlifterské drepy. Neznám presne, jak sa to volá, ale podstata je jednoduchá. Činku dvihnem hore, ja keby som išiel robiť tlaky nad hlavu, ale namiesto tlakoch začnem robiť drepy. Čiže tento cvik je celkom fajn. Tu nás som ešte musel zrúciť dolu za vážia, pretože tam budem robiť potom predkopy a mám aj takú novú žltú gumu a celkom dobrý odpor. Som rád, že som ju kúpil. Kuščík do tej nohy budú teraz viacej zaberať. Takže dvihnem činku nad hlavu, mám tam 50 kg na štange a idem celkom dolu, až keď mi zadek dotkne pätoch, vtedy idem hore. No a dal som tu na nejakých 8 opakovaní. Samozrejme, nie je to žiadny veľký výkon, ale pre mňa to bol veľký výkon, pretože som to dlho nerobil a najčešie na tým cviku je balans. Tam treba utrímať tie lopatky vzadu, že by boli furt pevné, chrbet musí byť pevný, brucho stisnuté, ruky, no proste je to cvik na celé telo, je to masaker. A dúfam, že to budem robiť častejší, pretože furt dakedy dávnejší, keď som robil ten cvik, tak som mal furt najzdravšie kolena, najzdravšie chodidla, proste všetky šľachy boli vždycky fajn. Čiže dúfam, že to budem robiť do budúcna takisto. No, teraz robím tento divný cvik, neviem, jak sa to volá, Goblin squat alebo Sumo squat. Mám tam dva 12-ky, jednoručky. Je to parádny cvik, fajne tam čujem hamstringy, aj gluteus, proste všetko fajné. A zrobil som, neznám, do akých 6 opakovaní asi. Už keď som videl, že to ide ťažko, tak som prestal. Potom veckaj som dal, co to bolo, v mŕtvicách, 50 kg. Tam som sa sústredil na to, že by tie hamstringy poriadne dostali zabrať a celý čas som išiel rovný chrbát. Čiže bolo to fajn. No a celkom posledný cvik bol predkopy. Tam som použil tú novú žltú gumu a aj naložil som ešte 15 kg na adapter. Čiže bolo to dosť ťažké. Do tej posledné centimetre som ani nemohol docáhnuť alebo docisknúť. Ale v poriadku to bolo. Budem to používať častejší tak. A myslím, že dneška nožky dostali zabrať. Bolo to rýchle a vydatné. Ale nohy nikdy necvičím brutálne, pretože potrebujem nohy na chodzenie. Potrebujem behať za cicami, potrebujem rúšať okolo obísca, takže furt treba dať co robiť a nemôžem sa dovoliť mať svalovku takú, že 5 dní neznám ani šednúť na záchod. Takže preto dávam pozor, že by nohy boli zacvičené, ale neboli až pretrénované. Dobre, to by bolo všetko z dneška, takže maj, díky krásne, majše krásne, čau.
Ugh.